a povedať, o nehode v laboratóriu nesmiete hovoriť. O pár týždňov neskôr vo vedeckom časopise Lancet zverejnili vyhlásenie. Z vyhlásenia je zjavné, že v zákulisí všetci spolupracujú. Mnohí pripojili k vyhláseniu svoj podpis z pozície profesorov tej či onej univerzity. Zabudli však spomenúť, že aj oni dostávajú peniaze od spoločnosti EcoHealth Alliance. Boli ako posadnutí. Nezaujímali sa o to, ako zmierniť dosahy pandémie. Nezamýšľali sa nad tým, čo treba robiť. Okamžite začali manipulovať fakty, aby sa stojí, čo stojí, vyhli z odpovednosti. Videli sme, že popredné svetové časopisy sú čoraz viac spolitizované a ich redakcie zaujaté. Napríklad New England Journal of Medicine a Lancet vydali rázne vyhlásenia, v ktorých tvrdili, že vírus má prírodný pôvod. Každého, kto čo len naznačil možnosť úniku z laboratória, okamžite označili za konšpirátora. Cieľom bolo odradiť vedeckú komunitu od debát, čo výrazne škodilo verejnému blahu. Skupina Lancet Origins sa rozpadla, lebo Peter Daszak, ktorý ju zostavil, do nej dosadil konfliktných ľudí. Situácia okolo Lancetu bola hotová fraška. Šéf CNN zakázal diskutovať o možnosti, že vírus pochádza z čínskeho Wuhanu. Označil to za rasistické. Fascinuje ma, ako niekto z tých ľudí, čo kričali, že je rasistické hovoriť o laboratórnom pôvode vírusu, nedokázal vysvetliť, prečo už nie je rasistické hlásiť, že vznikol na trhu, kde sa konzumujú všelijaké čudné zvieratá. Čiže laboratórium je rasistické. Ale trh nie. Mal som súkromný rozhovor s reportérom, ktorý pracuje pre jedny z najlepších novín v Amerike. Prezradil mi, v redakcii nepanoval záujem klásť ťažké otázky o tom, ako začala pandémia. V redakcii novín Washington Post boli pripravené na zverejnenie podrobné články o udalostiach po Wuhane, no stiahli ich. Potom sa pustili do umlčovania spravodajských služieb. Virológovia postupne navštívili FBI, CIA aj ministerstvo zahraničia s rovnakým posolstvom. My sme tu tí vzdelaní. Nešlo o žiadnu laboratórnu nehodu. Vieme toho oveľa viac ako vy, veď sme odborníci na koronavírusy. A tak sa im podarilo celú vec ututlať. Dávajú k širokému vedeckému konsenzu, že vírus COVID-19 nebol umelo vytvorený ani geneticky modifikovaný. Vysoko postavený dôstojník obvinil úrad z toho, že ponúkal úplatky analytikom. Dôvodom malo byť utajenie zistení, podľa ktorých COVID-19 pravdepodobne pochádza z laboratória vo Wuhane v Číne. Tieto tvrdenia predniesol oznamovateľ skôr, ako vypovedal pred špeciálnou komisiou. Na začiatku pandémie v prvom roku som robil rozhovor s vysokým úradníkom ministerstva zahraničia. Povedal mi, že väčšina spravodajských agentúr si myslela, že to bola laboratórna nehoda. Teraz stoja za pravdou. V FBI sa už nejaký čas domnívame, že s najväčšou pravdepodobnosťou pandémia vznikla v laboratóriu vo Wuhane. Mám tým na mysli potenciálny únik z laboratória kontrolovaného čínskou vládou, čo spôsobilo smrť miliónov Američanov. Washington DC, špeciálna komisia pre pandémiu koronavírusu. Skúmame, či vedci náhodou neuprednostnili politické ciele s úmyslom utajiť alebo bagatelizovať prepojenie vlády s Wuhanským virologickým inštitútom, prípadne financovanie rizikového výskumu zisku funkcie zameraného na koronavírus. Ďalším dôvodom mohlo byť vyhnutie sa obvineniam voči Číne zo spoluúčasti, úmyselnej alebo nie, na pandémii, počas ktorej umrelo viac ako 1 000 000 Američanov a mala dosah na celé ľudstvo. Počas prvého roka pandémie som mal rovnaký a možno aj lepší prístup k spravodajským informáciám ako vláda a preto som bol a stále som presvedčený, že únik z laboratória je jediné vierohodné vysvetlenie podporené spravodajskými službami, vedou a zdravým rozumom.
Komunistická Čína dostala 3,7 milióna amerických dolárov z daní vrátane Wuhanského virologického inštitútu. Prišlo to niekedy na pretras v rozhovoroch s doktorom Fauci? Nie, neprišlo. Doktor Anderson, nie? Neprišlo. Aj keď som si bol vedomý niektorých prác, nevedel som, ako sú financované, pretože to je pre pochopenie samotného pôvodu nepodstatné. Tvrdenie, že COVID-19 uniklo z laboratória, môžeme pokladať za konšpiračnú teóriu? Nie. Povedal by som, že nie, ale aj tak sa k tomu pristupovalo. Nie. Myslím, že Fauciho a Collins sa prichytili pri čine. Spolu s Petrom Dasakom, s ktorým ste sa poznali, a s ďalšími vedcami ste sa podielali na písaní tendenčných článkov pre časopis Nature, kde ste označovali myšlienku laboratórneho pôvodu vírusu za konšpiračnú teóriu. Myslíte si, že spojenie konšpiračná teória by sa malo použiť vo vedeckom článku? Pán senátor, toto spojenie som nikdy nepoužil v súvislosti s tým, na čo sa odvolávate. Robíte to, čo vždy, prakticky všetko prekrúcate a otáčate na ruby. Tenhle to spôsobil. Vám vedci, ktorí vás súkromne navštívili, že vírus jednoznačne nepochádza z laboratória? Alebo bol ich počiatočný dojem tým, myslím doktora Garyho a ostatných zainteresovaných, že skôr vyzerá veľmi podozrivo, ako by mohol vzniknúť v laboratóriu? Senátor, výbor sa zišiel, aby sa zaoberal vírusom, ktorý zabil už takmer 900 000 ľudí. A vy sa stále uchyľujete k osobným útokom na mňa, ktoré nemajú absolútne nič spoločné s realitou. Nikdy sa k ničomu nepriznali, svoje klamstvá iba znásobovali. Okrem senátorského výboru klamali aj pred kongresom. Pridávali lož za lžou, potom uniknú ďalšie maily, ktoré si vymenili, ale klamú aj v nich. Je to dôležité, pretože nemôžeme si dovoliť ďalšiu pandémiu. Ak túto pandémiu spôsobili nezodpovedné výskumy financované Američanmi v Číne a nikto sa z toho nepoučil, tak hrozí, že sa to môže zopakovať. Myslím si, že najskorumpovanejšou osobou v celej záležitosti je Anthony Fauci, pretože bol zamestnancom vlády. Jeho úlohou bolo hovoriť verejnosti pravdu. Systematicky však všetko zatajoval, klamal a dodnes klame. Politika a veda sú neoddeliteľné, aj keď mnohí sa tvária, že ide len a len o vedu. On je šéf epidemiológie v celých Spojených státech. Na úplne novú úroveň. Cenzúra vedeckej politiky sa líši